Našim dnešným hostom je pán Milan Kňažko. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kňažko, vy ste dnes sledovali tú drámu v parlamente, kedy nakoniec hlasom 77 poslancov sa posunulo hlasovanie o nedôvery vláde až na štvrtok? No, nesledoval som to, ale zaznamenal som to, takže žiadna dráma sa nekonala, evidentne. Je, ak to teda je dráma, tak je presunutá na štvrtok, áno. Väčšinou poslancov, ako to už vo väčšinovej demokracii býva zvykom, áno. Čo hovoríte na to, že tento návrh podal Richard Sulík a využil na to aj podpisy poslancov hlasu, medzi tými napríklad aj pána Žigu, ktorý je obvinený? Myslíte teraz na odvolanie vlády? No, myslím, že o Sulíkovi sme už tu viedli diskusiu. Sulík si neuvedomuje už po tretíkrát, čo sa dopúšťa. Ja si myslím, že to je obrovský hazard s dôverou voličov a som presvedčený, že mu to zrátajú pri najbližších voľbách. Či už budú tie predčasné, ktoré budú vlastne v riadnom termíne, aj keď budú predčasné však. Tam od tých pár mesiacov by išlo. A hlavne, viete, keď politik, ktorý je predsedom strany a je, má už predsa niečo za sebou, nejdem to ani spomínať, nie sú to pekné spomienky jeho skutkov, tak keď povie A, mal by zrozumiteľne povedať B. Čo bude po odvolaní vlády? Áno? A čo tým sleduje? A prečo tie zmeny v prakticky, no nechcem to preháňať, ale odvolať, neodvolať, konštruktívna opozícia, najhoršia a tak ďalej. Skrátka tieto obraty, ktoré svedčia o tom, že vlastne vyvolávajú, nie že neistotu, ale zmetok doslova, o čom rozmýšľa. Teda vyzerá to, že nerozmýšľa. Skutočne, no. A z hľadiska politického a zahraničnej politiky je to človek, ktorý je, by som povedal, veľmi škodlivý v tejto krajine, pretože nahlas hovorí také veci, ako že Rusko si aj tak tú Ukrajinu nevráti a podobne. To je niečo, čo nikdy nemalo vyjsť z úst nejakého ústavného činiteľa, pokiaľ rešpektuje základné záujmy tejto krajiny a koncepciu zahraničnej politiky. No ale hádam, nebudem toľko o Sulíkovi. Je, no, je to zle. On mimo iné kritizuje teda to, ako to funguje v parlamente. Ja neviem, či vy to sledujete, ale tam sú obštrukcie. Raz taký s takými, raz sa dohadujú s Ficom, raz s hentým, aby im to prechádzalo aj tou menšinovou vládou a tak ako to druhé volebné obdobie Mikuláša Dzurindu sa končilo, že sa o tom rozpráva doteraz, tak zrejme aj o tomto volebnom období sa bude rozprávať. Ako vy toto hodnotíte, takéto handlovanie, takéto kupčenie a s nezaradenými poslancami? Levým spôsobom k tomu prispel Sulík, nepochybne, nie? Ako odvolávať vládu, ktorá tu vznikla po 12 rokoch ficizmu, bezbrehého rozkrádania krajiny a nastolenia vlastne posttotalitného režimu, ktorý ja nazývam ficizmus a odôvodnenie pod vedením tejto zločineckej skupiny, ktorá sa volá Smer. Hovoríme zrozumiteľne, viete, keď raz Fico, ktorý je tu už dlhé roky, nadovšetku pochybnosť hovorí, ako zohnal desiatky miliónov vlastnou hlavou a ako 7 rokov býval u daňového podvodníka za neprimerané nízke nájomné, by mal mať priestor diskusie pred vyšetrovateľom a nie na tlačovke pred novinármi. Je to skrátka kriminálnik, je to podvodník v politike, rovnako ako jeho mutant Pellegrini. No, a spája sa s nimi teraz Sulík. Počkajte, čiže, ale pán Fico dnes povedal na tlačovej konferencii, že prečo na ňo Boris Kollár útočí, že sú zlodeji, že nikto zo Smeru nie je ani len obvinený z korupcie. No. Že tak prečo im prečo mu toto podsúvajú a že keď bude chcieť, tak on sa bude rozprávať o Kollárovej minulosti. Však nech sa rozpráva. Sú to orgány činné v trestnom konaní, konajú pomerne slobodne, ako už dlhé roky.
počas ficizmu nekonali, áno. Veď tu máme strašné prípady, je to asi 60 nominantov Smeru, ktorí sú obvinení, ktorí sú podozriví, ktorí sú v štádiu vyšetrovania. A tak od toho sa nemôže Fico dištancovať, veď to sú jeho ľudia, od guvernéra, banky, až po Imreceho, ktorý sa už priznal a mnohí ďalší sa priznávajú, čiže akože nikto nie je obvinený, nikto nie je obžalovaný, tomu nerozumiem. Fico nevidí, kto všetko je už obvinený, obžalovaný. Možno myslí najmä svojich poslancov napríklad, tak, čo nemôžu povedať iné kluby. Máme obvinených poslancov aj v Oľano, aj v Smerodina, aj v Hlase. No dobre, ale u Kotlebovcov a tak, čiže... Tu je hlavne Fico, však to je Ficovo maslo tých 12 rokov, nie? Ficovo maslo je celá táto korupčná schéma mafiánskej vlády a mafiánskej organizácii, privatizácia daňového úradu, ktorej sa predsa Imrece priznal. Ako tak, o čom hovoríme, že nemá nikoho. No, to, že z týchto poslancov, ja neviem, ja nie som orgán činný vyšetrovaní však, ale je už dosť týchto nominantov z tej najvyššej úrovne, ktorí sú minimálne podozriví alebo vyšetrovaní, takže neviem, o čom Fico rozpráva. A on sám. Bolo by dobre, keby si uvedomil aj generálny omyl, že kto je ten šéf, o ktorom rozpráva Kočner, o ktorom rozprávajú všetci ostatní. Kam tie nitky smeruje? Kto všetko zasadal na tom 10. či 11. poschodí hotela Hilton a suploval vládu a dohadoval korupčné aktivity a korupčné akcie? Tak ja neviem, Fico rozpráva o tom, pretože je to hystéria, ktorá už naozaj hraničí... No, proste snaží sa zachrániť si krk, on vie, že má maslo na hlave a snaží sa, aby táto vláda samozrejme skončila, pretože znovu by tu nastolil režim našich ľudí, kde by sa skutok nestal, kde by bol Kaliňák, ale nejaký podobný Grázel, by bol znovu najlepší minister vnútra, mal by svojho prezidenta polície, mal by svojho generálneho prokurátora, ako už aj na polovicu má, však. No, a takto by som mohol pokračovať, tak to je groteskné, že Fico vôbec ešte chodí po slobode. Teraz ten minimálne verbálny spor Igora Matoviča a Richarda Sulíka je najmä o tom, že kto teda viac pomáha Ficovi. Pretože Richard Sulík hovorí, že keď to takto pôjde ďalej až do riadnych volieb, tak tá tendencia je jasná. Naozaj, keď si zoberiete preferencie napríklad Smeru a Republiky dokopy, tak tie naozaj stúpajú. Zase Matovič hovorí Sulíkovi, že práve tie predčasné voľby ho najviac vrátia k moci, pretože si pamätá ten, aj keď samozrejme ho za to hlasoval aj on, to, čo sa dialo v 2011. Fico sa tvári ako nejaký politický komentátor, ktorý akoby v tejto situácii neexistoval aktívne. Veď to bol on, kto začal robiť tlačové konferencie v rozpore s rozhodnutiami vlády, ktoré bol integrálnym členom. V rozpore vy s rozhodnutiami... Sulíka, vy ste povedali Fico. Sulíka, prepáčte, samozrejme, Sulíka. No, čiže ja... Okrem toho, kto odchádza z vlády, mám pocit, že Sulík, nie? Nie Matovič. To už odišiel pred nejakými 3 mesiacmi. Dobre, odišiel, že bude konštruktívna opozícia, aby sme si povedali, ako odišiel. Bude podporať všetky tie dobré návrhy, lebo mnohé pripravili jeho ministri. A odrazu vlastne je to horšie. Tie návrhy, ktoré on tak dobre pripravil, už odrazu akoby nepotreboval podporovať. Ale znovu, ja som aj v rozhovore s vami aj viackrát som napísal, povedal, je to veľmi zlé. Táto vláda nie je dobrá. Táto vláda je zlá. Ale ja vidím len horšie alternatívy, ako je táto. V tom je problém. A neviem, čo vidí Sulík. Že kto príde lepšie, mal vypovedať teda, že čo bude to lepšie, ktoré tu urobí poriadok. Fico bude, alebo Pellegrini, alebo čo? Čiže o tomto ja hovorím, keď politik povie a dole s vládou, no tak poviem pretože a to bude takto a takto. A to on nevie povedať, on len hapká raz tak, raz onak
A všetko to, čo z toho vychádza, sú len také vágne konštrukcie. Akože bude rekonštrukcia vlády. A kto tam bude? A nájdeme novú 76-ku. A v ktorom parlamente? Čo si to za nezmyslí? To je zjavná porucha osobnosti a namiesto konkrétnych argumentov, však ja by som, nech konkrétne kritizuje aj toho Matoviča ako ministra financií, nech hovorí veľmi konkrétne a na papieri, kde hrozí táto finančná pohroma, ktorú on spôsobil, ale nech neargumentuje tým, ako som teraz asi pred dvoma dňami počul, že patrí do blázinca. Tak toto je čo? To, čo je za kritika. A hlavne nech povie, ako to napraviť a čo bude lepšie, ako je toto. To by som chcel počuť. No a čo si vy myslíte, že keď by bol teda ten termín február 2024, že by sa tá situácia viac skonsolidovala, alebo... Viete, lebo o toto sa tu jedná. Predpokladám, že ani vy, ani Sulík, ani Matovič nechcú výhru volebnú Fica. Tak otázka je, čo nie je to? Som si istý, čo chce Sulík. Ja neviem. Že Matovič nechce Fica, to je jasné. Ale že Sulík nechce Fica, ja neviem. Poviem to úprimne, neviem, pretože ak sa spojil s jeho spolupáchateľom toho najhoršieho, čo tu kedy v histórii v slovenskej politike bolo, Fico je najhorší premiér, ktorý tejto krajine najviac ublížil. Nikto v histórii neublížil tak ako Fico. A ktorý teraz, a je to najhoršia, najnebezpečnejšia vláda, akú sme tu kedy mali, vrátane tých názorov, ktoré hovorí dnes, už len vo vzťahu k Ukrajine. Však on by zastavil pomoc Ukrajine, zastavil by, myslím teraz, ozbrojenú pomoc a tak ďalej. Však on, to je Putinovec. Fico je v tomto, to je Fico škodí vlastnej krajine. To by som povedal, že to je zrada záujmov tejto krajiny. Tu by sa nastolil, hádam, nový geopolitický smer pod vedením Fica a toho... Orbána myslíte? Či? Pod vedením Fica, hovorím, aha, keby tu bol. No tak, pozrite sa, Rusko robilo už desiatky rokov na tom, aby narušilo akýmsi spôsobom jednotu Európskej únie. To vidíme, to vieme. Áno. Do veľkej miery sa im to podarilo v Maďarsku a darí sa im. Zdá sa, že sa im to začína dariť na Slovensku. Našťastie Poľsko, zdá sa, že predsa len si uvedomilo svoju zodpovednosť. Tak ďalej. Toto sú veľmi, veľmi vážne veci a Fico je človek, ktorý by túto krajinu mohol geopoliticky vychýliť a to sa nesmie stať. No a teraz otázka je, že ako tomu teda zabrániť? A či by boli lepšie teraz tie voľby, predčasné, ale... v tomto termíne, alebo v tom riadnom, pretože naozaj ten trend a toho, ako je tá vláda rozhádaná, tak zrejme, a tým argumentujem, ako keby tu sedel Richard Sulík, že to bude ako keby ešte horšie. Aká a naozaj, tá história... Vláda nie je rozhádaná. V parlamente je problém, lebo odišiel Sulík a kupujú sa poslanci, pravdepodobne. Kto kupuje? Pre koho je to dobre? Kto zachraňuje svoj krk a svoje miliardy, ktoré nakradol? To si treba položiť. Povedať, pre koho je taká situácia teraz dobrá a pre koho je dôležité kupovať teraz poslancov? Kto z toho má osobný prospech? Tu treba hľadať odpovede. No niekto z tejto vlády, nepredpokladám, že opozícia nebude kupovať. Či myslíte tak kupovať poslancov, aby vláda... nešli do kriminálu, aby ľudia, ktorých nasačkovali do zodpovedných funkcií, ale Brhel a tak ďalej... Vy sa bavíte o kupovaní poslancov za pád vlády. Ja som myslel, že za udržanie vlády, pretože tam to funguje ako keby obidvomi smermi. Ale ja si myslím, že tuto nie sú osobné záujmy. Tu sú záujmy krajiny, tu sú záujmy, ktoré vzýšli z volieb. Vy nemôžete pliesť teraz akési prieskumy verejnej mienky, ktorý je asi 2-3 každý týždeň, lebo vytvára tu chaos a paniku v tejto situácii. Už sa tu hovorí 3 roky, že čo by bolo, keby boli tie voľby. Voľby nie sú a dúfam, že ani nebudú. Budú v riadnom termíne. A to si myslíte, že je lepšie, ako keby boli predčasné? No, o tom vôbec nie je pochyb. Prečo? Pre Boha. No, keď si zoberiete tú trajektóriu... Akú trajektóriu? No, nárast preferencií, dajme tomu Smeru a Republiky. No, aj Hlas v poslednom prieskume posilnil. Takže aj... akým spôsobom tá vláda vládne, tie konflikty, ale aké konflikty? Že je tu nejaký trend. Pane Bože, dobre, trend,
znovu hovoríme o čom teraz hovoríme, o akom trende. Ja neviem. Hovorím o prieskumu verejnej mienky. Počkajme si na voľby. Nepleťte prieskumy verejnej mienky s výsledkami volieb. To je predsa nezmysel. Prieskumy verejnej mienky sme tu mali aj pred poslednými voľbami a zistilo sa, že niekoľkonásobne, napríklad, Matovič dostal 25% a mal asi 6. Áno, Kiska si už delili vlády tam a Hríb s týmto Strasserom zbierali podpisy, kde mal byť Kiska predsedom vlády. Už si, a Štefanko, tuši minister zahraničných vecí, Matoviča už nepozvali ani na pracovný obed a odrazu voľby dopadli inak. Ja si myslím, že parlamentná demokracia je založená na tom, že vláda, ktorá získa vo voľbách väčšinu, má 4 roky na to, aby realizovala to, čo slúbila. Nie 2, nie rok a pol. No, ale títo kriminálnici typu Fica a jeho spolupáchateľov samozrejme chcú, aby boli tie voľby čím skôr, chcú, aby tá vláda padla. A preto ja sa čudujem Sulíkovi. Ja chápem, čo to je osobná averzia. Tiež nemám mnohých ľudí rád. Ale keď som zodpovedný za niečo, čo mu dostane mandát od voličov a mám akýsi vládny program, tak akokoľvek by som neznášal kohokoľvek, tak realizujem ten program. A som v koalícii. Politika je umenie možného. A tu nemôžno robiť zázraky, že niekto súhlasí, niekto nesúhlasí. Koalícia sa nejako dohodne. A Sulík to predsa sa k tomu zaviazal. Dobre, ale... Ja tomu to nerozumiem. Dobre, viete? No, Sulík by vám povedal, respektíve povedal, že oni mali síce formálne nejakým spôsobom veto v koalícii, ale že to veto bolo iba na papieri, pretože ako bolo vidno pri hlasovaní o rodinnom balíčku, oni boli schopní aj v parlamente si tie hlasy nájsť s pomocou extrémistov. No a dnes vydal ústavný súd rozhodnutie, že prijatie toho protiústavného balíčka, na základe ktorého aj Sulík odišiel z vlády, tak ako hovorí, je protiústavné. OK, tak sa ústavný súd je na to. Ja neobhajujem. Neviem, ale Sulík to hovoril už vtedy, že, že toto má prejsť v riadnom legislatívnom konaní a tak ďalej. A videl, že tak či tak v tej koalícii ako keby nemá nejakú extra zásadnú moc? Nie, mal 6%. Takú moc tam má. A nech získa vo voľbách 25 alebo 30%, bude mať vyššiu moc. Ale musí byť dôveryhodný a musí presvedčiť ľudí o tom, že keď vzbudzuje nádej, že je aspoň trochu reálna. To sa mu nestalo. Ľudia mu neveria. Ja za to nemôžem. Dostal 6%. A ak to nie je schopný akceptovať a robí takéto veci, ktoré... Ja nechcem používať ten slovník, ktorý používajú mnohí politici dnes vrátane neho, no tak potom tam nepatrí. To je pravda, ale to si má rozmyslieť skôr. A nie je zodpovedný za stav koalície skôr premiér, najskôr to bol Matovič, potom to bol Heger, ale s veľmi silným vplyvom ministra Matoviča, že viete, že nevedia uspokojiť nejakým spôsobom tie záujmy? Čie? No, jednotlivých koaličných partnerov. Tak, no, aby nevznikali rozbore, pretože keď spravil niečo Sulík, tak hneď Matovič už štartoval klávesnicu. Dobre. Ale keď napríklad nevydali poslanci Sme rodina pána poslanca Fica súdu, aby rozhodol o jeho väzbe, tak tam nič takéto nenastalo. A o čo závažnejšie je to v prípade protikorupčného hnutia, keď pre Matoviča bol Fico nepriateľ číslo 1. Tu ide o to, Kolár neodišiel z koalície zatiaľ, však Sulík áno. Tak o čom rozprávame, viete? Sulík porušil koaličnú dohodu, odišiel z koalície však. Nie. Kolár, ja neobhajujem nikoho z nich. A už znovu mám opakovať, že je to zlé a že je tu mnoho negatívnych skutočností v tomto vládnutí, ale to stále nie je dôvod na to, aby sa zastavil proces, ktorý dostal šancu, ktorý dostal ústavnú väčšinu. A títo hlupáci si neuvedomujú zodpovednosť. A to je najstrašnejšie. Viete, že oni... A znovu som pri tom, čo bude B. Oni si neuvedomujú, čo sa stane. Že tu ide doslova o vlastizradu, ak táto krajina sa posunie geopoliticky inám. To je dôležitejšie ako nejaké preferencie Sulíka, alebo Matoviča, alebo toho, alebo onoho, alebo že či nejaký poslanec
bol vyšetrovaný, alebo neviem, tieto žabomyšie vojny, ktoré sa tu odohrávajú, samozrejme za veľkej podpory rôznych síl, ktoré sa snažia, aby súčasná opozícia bola úspešná v odvolaní vlády, pretože im naozaj ide o krk. Už to zdôrazňujem. Na toto sa treba predovšetkým pozerať a znovu opakujem už tisíci krát, čo bude lepšie. Tak, dobre, hovoríte, slabý premiér mal urobiť to alebo ono, Heger, áno? Už by tu nebola vláda. To, v tom jeho slabosť alebo jeho sila. Ja neviem. Ja to nepovažujem za slabosť, že tá vláda nepadla. Že sa stále drží. Je menšinová. Menšinových vlád je na svete veľa. Tak sa tu netvárme, že tu sa deje teraz niečo. Treba sa pozerať na konkrétne záujmy jednotlivých politikov. O čo ide Sulíkovi, ja som povedal, neviem. Neviem, skutočne neviem si to analyzovať, pretože to ako keby som... To nemá logiku. To nemá logiku dospelého konania. To je celé. Otázka je, no, že či naozaj táto vláda už nehazarduje s ľudským zdravím, lebo vieme to teraz, ako dlho nechali vlastne to ultimátum Lekárskeho odborového zväzu až do takej miery, že sa to, hádam, posledný deň predtým schvalovalo a už niektoré nemocnice rušili plánované operácie, čiže sa obmedzovala zdravotná starostlivosť. Vyriešilo sa to, dobre. A teraz čo? Teraz, keď to majú predčasné voľby vyriešiť, že je tu 10 ročia zanedbané zdravotníctvo, že nám pandémia ukázala, že sme v katastrofálnom stave, že tie rozkradnuté peniaze z zdravotníctva. A tu sme znovu pri Smere a jeho spolupáchateľoch, ktorí sa teraz tvária, že to budú zachraňovať. Ako ja táto logika je zvrhlá predsa, nie? No a ďalšia vec, ktorú kritizoval, myslím, že to bolo aj v tom návrhu na odvolanie, bolo to, že vlastne aj po tej ohavnej vražde dvoch ľudí na Zámockej, vy ste o tom písali dokonca text, že ani vtedy nebola parlament a vlastne vláda schopná prijať niečo také ako nejakú formu spolužitia týchto osôb, teda aj rovnakého pohlavia, aj rôzneho pohlavia, aby mali jednoduchšie také tie praktické veci vo svojom živote. Že ani po tej vražde nebola tá väčšina, ktorej súčasťou je teda Matovič a Kolár, schopná takto im to uľahčiť. No dobre, a nemajú skrátka politickú sílu na to. Táto koalícia nemá na to politickú sílu. Je to smutné. Hanbím sa aj za nich. Tam bolo veľa ľudí z tej koalície, ktorí za to nehlasovali, respektíve boli proti, takže tam je silné konzervatívne krídlo. Hádam, keď tam bude Fico so svojím klonom, to bude len podstatne horšie, že tí poslanci sú zásadne proti tomu. Tí tam sa uznie... No, však o čom sa bavíme? Jedine ústavné manželstvo je muž a žena. Však títo bigotní poloidioti, proste neviem, či to má... Čím to je, či to je výchovou, alebo ja neviem, vplyvom nejakých negatívnych okolností z nejakých cirkví či náboženských spoločností, tento polofanatizmus, že oni neodlišujú nejaké orientácie inakosti, to je jedno v akej oblasti, od základných ľudských práv. No, je to smutné. Áno, je to smutné, ale ja nevidím riešenie v predčasných voľbách. Naopak, ja si myslím, že to bude ešte horšie. Že tam bude ešte horšia skupina ľudí, ktorí možno, ja neviem, čo budú žiadať ešte. Znovu bude asi homosexualita trestná. To už tu bolo však. Vnímate vy, keď už sa bavíme na túto tému, nejaký taký posun, lebo hovorí sa, že nikdy sme nemali tak konzervatívny parlament, ako je to teraz. Vnímate, že aj tá spoločnosť sa možno radikalizuje v týchto odvetviach, lebo máme tu pravidelne zákony na obmedzovanie potratov a podobne. Čo o tom? No, samozrejme, že spôsob správania sa prenáša z hora nadol, ryba smrdí od hlavy. To je úplne jasné, že vulgárne prejavy, či už Fica, Bláhu, kohokoľvek, viete, aj z koalície, áno, nechcem tu všetkých menovať, ide sa katastrofálnym spôsobom šíri dole a ľudia tiež začínajú byť medzi sebou radikálni, vulgárni, hrubí. Teraz nejde o používanie tých 4 či 5 slovenských vulgárnych slov, ide o vulgaritu myslenia, ide o vulgaritu prejavu ako takého, viete, obsahovo. Čiže áno, má to katastrofálny vplyv aj na spoločnosť, ale znovu si myslím, že je teraz šanca, aby sa napravili
napravili mnohé veci, ktoré súvisia s pandémiou, súvisia s energetickou krízou, súvisia s vojnou na Ukrajine a s prevádzajúcou infláciou. A že ten čas tu je. Je mne dobre vyše roka, ešte skoro rok a pol do volieb. Je dosť času na to, aby vláda ukázala, ako to dokáže všetko, tieto handicapy, ako dokáže vyrovnať. No ale nie sa tu handrkovať o predčasných voľbách, ktoré vyriešia čo? Nevyriešia nič. Okrem toho, definitívne majú 4 roky na to. Ja dúfam, že ústavný súd zatiaľ vyzerá, že sa tak aj správa, že jednoducho nie je možné. Bezprostredne po voľbách tu bola žiadosť o predčasné voľby a referenda, hysterický Fico, ktorý je už definitívne, patrí medzi extrémistov, aj spolu so svojím Blahom, aj s tými, ktorí sa tvária, že sú iní, ale používajú iba iný slovník, miernejší, ale vnútorne to to isté, veď to tá istá skupina. Ako sa netvárme, že tu padol z mesiaca tento Pellegrini však. Ale vy hovoríte o tom, že treba pomáhať v rôznych krízach, ale napríklad no. Ivan Mikloš presne napísal, že čo sa týka verejných financií a zdravia verejných financií, tak táto vláda je na tom už tak zle, ako tá Ficová, čo sa týka udržateľnosti verejných financií, ba v niektorých oblastiach ešte aj horšia. Takže iste. Otázka je, či aj v tomto zmysle vieme, ako sa tie miliardy, raz sa niekto zobudí, donesie na vládu, ale pod pazuchou papiere a tam 700 miliónová sekera každý Mikloš, rok. Ja nečítal som ten článok, ale Mikloš je dosť inteligentný na to, aby pochopil, že Ficovej vláde sa to stalo pri konjunktúre ekonomiky, áno, a tu je to pri 4 kumulovaných krízach. Tak v tom je drobný rozdiel, že sa peniaze jednoducho museli minúť aj počas pandémie, aj na vyrovnanie strát a tak ďalej a tak ďalej. Takže to by som nekomentoval a nečítal som ten článok. Verím, že verejné financie sú v rovnako zlom stave pri týchto ťažkých krízach, ako boli v tej najlepšej situácii u Fica, čo tiež o niečom svedčí však. Keby tu bol Fico v takejto ťažkej kríze, tak by to bola doslova katastrofa, si myslím. Lebo oni by kradnúť neprestali. Prečo by to urobili, keď už ste tak zvykli a keď kvôli tomu vlastne existujú? Vy hovoríte o tom, že nikto neukazuje to B, tak neviem, či ste zachytili, v sobotu bol s ním strany Spolu, na ktorom sa ukázali nielen premiér Heger, pán Šeligal, napríklad aj Mikuláš Dzurinda, o ktorom sa hovorí, že má nejaký taký svoj projekt, ktorý chce dať dokopy, no a tam oznámil, že teda dúfa, že strana Spolu, alebo že by ho mala byť jeho súčasťou, tak čo vy na to hovoríte? Je Mikuláš Dzurinda ten, ktorý by mohol v tejto situácii ukázať cestu, alebo je to ten politik, ktorý patrí do starého železa a nemôže žiadnu stranu ani ako mentorovať, tak ako to on hovorí? Nemyslím si, že Dzurinda bude ešte niekedy zastávať aktívnu politickú funkciu. On to aj hovorí, že chce byť nejaký mentor alebo niečo. No, ale to, že treba urobiť všetko preto, aby neprepadol ani jeden demokratický hlas. S tým sa dá len súhlasiť. Táto spoločnosť je rozdelená. My patríme k tým prasknutým krajinám, že polovica je za, polovica je proti, plus minus nejaké drobné percentá. Je nepochybne dôležité, aby všetci, aj tí polpercentní. My sme takto konali a Dzurinda má s tým skúsenosti v roku 98, že aj tie ministraničky, ktoré nemali šance, aby sa dostali do parlamentu, tak sme im dali voliteľné miesta ich poslancom, aby neprepadli hlasy. A boli všetci z tejto strane SDK, pretože samostatne by sa tam jednoducho nedostali, okrem KDH a SDKU, prakticky by sa tam tie straničky ako demokratická strana, nechce sa mi tu menovať všetkých zajacov a podobných poslancov, ktorí vtedy sa dostali do parlamentu, v živote by sa tam nedostali a každý prepadnutý hlas mohol byť rozhodujúcou váhou na tých miskách. Áno, váh. Čiže to s tým treba len súhlasiť. Držím mu palce, aby sa mu podarilo presvedčiť týchto ľudí, že by mali prestať s 25 straničkami, percentnými, polpercentnými, dvojpercentnými. A keď to všetko sa zráta, že môžu mať Spolu, keďže ten program je takmer identický, ktorý majú, že môžu mať cez 5% a dokonca aj viac. To je dobrá myšlienka. Držím mu palce. Otázka je, či to má mentorovať Mikuláš Dzurinda, ktorý dnes má
obľúbenosť, alebo ako sa to nazýva, ale dôveru v spoločnosti na úrovni 18% a má na krku kauzu Gorila, ktorá opäť sa vyšetruje. Ale veď znovu opakujem, nechce ísť do aktívnej politiky. Ja viem, ale aj tak tam bude cítiť. Čo je mentorovanie? Poradil týmto ľuďom, aby sa správali tak, ako som tu popísal, čo je dobre. Čo je správne, pokiaľ ide o ňoho samotného, súhlasím s vami, je to príliš veľký terč Gorila, aj keď zdá sa, že to vyšetrovanie ako si viazne, dobre, neviem z akých dôvodov, však to sa hádam, dozvieme, niečo o tom Lipšic teraz hovoril, ako sú tam nejaké nezhody, ale do tohto nechcem ísť, lebo nemám presné a dostatočné informácie, ale pokiaľ má Dzurinda pravdu v tomto, to je niečo úplne iné, ako keby povedal, ja idem kandidovať a chcem mať vo voľbách toľko a toľko, tak by som sa k tomu vyjadril inak. Čo projekt Lucie Ďuriš-Nikolsonovej? Nie, ona tiež niečo takéto rozbieha? Ona niečo povedala, ale ťažko je z Bruselu organizovať niečo na Slovensku, ako ja si myslím. A okrem toho, držím všetkým palce, nemyslím si, ale že Ďurišinová je tá osobnosť, ktorá vytiahne slovenskú politiku z biedy. A práve do tých normálnych volieb je ešte vyšeroka na to, aby sa ukázal niekto dôveryhodný, kto bude schopný byť na čele všetkých demokratických síl, pretože inak nás čaká veľmi zlá budúcnosť pod vedením týchto kriminálnikov Fica a Pellegriniho. No. Vy vnímate tú zhruba 90% nedôveru vo vládu, v spoločnosti, vo vašom okolí, tú, ten hnev a tú frustrovanosť, alebo je to len také niečo, čo predkladajú médiá, ale v skutočnosti ľudia si žijú svoj vlastný život a o politiku sa až toľko nezaujímajú? Myslím, že ste si odpovedali sám. Táto hystéria, tento chaos, ktorý sa tu vytvára do veľkej miery, samozrejme, to podporujú médiá, chceli, aby sa predávali tie noviny. Už sa dávno zotrel rozdiel, alebo veľmi zretelne sa stiera rozdiel, aby som bol objektívny, medzi bulvárnou tlačou a tzv. Mienkotvornými novinami. Viete, tak ako kedysi existovala v súdnictve situácia, že harabinizoval sa tento stav, pretože sudcovia mlčali. Tak ako na prokuratúre, kde sa znovu vrátila tá smutná atmosféra za trnku, kde tí prokuratúry to akceptujú. Ja tomu nerozumiem. Ja viem, že to je monokratická štruktúra, že každý by riskoval veľa. Ale keď nebudú riskovať, tak sa znovu dostaneme tam, kde sme boli a znovu bude asi generálneho prokurátora viesť nejaký Kočner 2 alebo Kočner 3. Takých ľudí Kočner nebol sám, však takých ľudí je u nás veľa. Takže ak aj novinári akceptujú arogantných hlupákov typu Tkačenka, tak sami sú potom na poli takí. Rozumiete, že nepovedia jednoducho, že to nie je mysliteľné, aby niekto takýmto spôsobom sa vyjadroval. Keď sa ešte vrátime k tomu, vlastne ako aj Richard Sulík to vyčítal, že čo sa týka boja proti korupcii, tak nenastalo žiadne systémové opatrenie. V zmysle takom, že by poslanci schválili niečo také, práve naopak, dochádza tam k výmutiu nejakých firiem, ktoré budú stavať tie nájomné byty z partnerov verejnej správy a podobne. Čiže v niektorých zmysle nedochádza k zmene paragrafu 363. Čo sa týka covidu, tak to nebola žiadna sláva, čo sa týka tých výsledkov. Čo sa týka momentálneho finančného zdravia, tiež sa enormne zadlžujeme a plus je tam aj ten neustály konflikt a chaos pre tých obyvateľov. Tak otázka je, či táto vláda má vlastne vôbec nejaký dôvod, pre ktorý by mala existovať, keďže vidíme, že to, čo sľubovala, sa častokrát nenaplnilo. Žiadna vláda nesplní všetko, čo sľúbila. Ide o to, aby splnila tú podstatnú časť. Viete? Okrem toho, čo tam robil 2 aj 3 čtvrte roka, neviem, Sulík. Ako si pochvaloval, čo všetko dobre urobil, ale rozoberať tu Sulíka, znovu sme pri tej základnej veci, sme pri ABCD, čo navrhuje predčasné voľby, ale tvrdil, že nie, on v žiadnom prípade nechce predčasné voľby. Áno, povedal, že zmenil názor, keď videl, ako napríklad s lekármi sa to zle vyriešilo, že to bolo oveľa drahšie, ako keby sa začalo s nimi jednať hneď. Aha, a podobne. Dobre. OK,
nech kritizuje tieto veci a stále si hovorím, či to je dôvod na to, aby sa tu odohrala katastrofa v tejto situácii, kde najviac potrebuje vláda teraz tú pomoc, ktorá je na spadnutie, áno, ktorá sa má od 1. januára rozdeľovať veľmi konkrétne a teraz to nebude. Lebo Sulík dospel názoru, že teda už tejto vlády stačilo, ale nemá lepšie riešenie, nemá lepšiu vládu, pretože pravdepodobne, ak teda už berieme tie verejné, teda tie prieskumy verejnej mienky vážne, nenasvedčuje to tomu, že by prišlo niečo, čo by mohlo konať efektívnejšie, čo by mohlo konať lepšie. Toto je veľmi zlé. No a my chceme, aby bolo ešte horšie. To je celé, čo ja týmto chcem povedať, viete. Ja tisíckrát už opakujem, že ideálne to nikdy nebolo, nie, nikdy nebude. Ale je to teraz veľmi zlé a všetko nasvedčuje tomu, že keby sa podarilo týmto za pomoci, že pomôžu týmto grázlom súčasnej opozície, treba asi používať ich slovník, aby boli predčasné voľby, že to bude násobne horšie. To je celé, čo sa snažím povedať, vrátane pána Sulíka, ktorý by si to mal uvedomiť, mimochodom to už je tretia vláda, ktorú chce povaliť takýmto spôsobom, nie volebnými výsledkami. Však? No tak momentálne koalícii pomohli tri hlasy poslancov, ktorí prišli do parlamentku na kandidátke odsúdeného extrémistu Mariana Kotlebu. Pán Taraba a otec a syn Kufovci, toto vám nejakým spôsobom prekáža, že v nejakých takýchto kľúčových veciach takýto typ ľudí tú vládu podrží? Alebo... Ale mne je jedno, kto tú vládu podrží, keď ten, kto ju mal podržať, zdrhol. A neviem, o čo mu ide. Ja tomu nerozumiem. To už som tisíckrát povedal. Menšinová vláda funguje tak, že sem tam nájde väčšinu, lebo je menšinová. Však, no. Tak teraz ide o to, či to má vzdať a ponechať túto krajinu úplnému chaosu, alebo má dokončiť ten program, ktorý si predsavzali ešte aj so Sulíkom. A keď ho dokončí, no, myslíte si, že za tie 4 roky, že by sa tá situácia ukludnila? Ja neviem. To si musíme počkať tie 4 roky. Veď o tom hovoríme od začiatku, že skracovať volebné obdobie je totálny nezmysel, pokiaľ nie sú ale výnimočné veci, ktoré súvisia s porušením naozaj zákona a nie nejaké tieto politické talafatky, ktoré tu vždy boli, sú a budú. Takže nie je to riešenie, celkom určite, no. My sme sa dnes celú dobu bavili o takých negatívnych veciach, ktoré možno trápia časť slovenskej spoločnosti. Čo máte za poslednú dobu pozitívne? Či už vo vašom živote, alebo čo si tak všímate v okolí vašom? No tak pokiaľ ide o môj pracovný život, tak ochorela mi partnerka Jiřinka Bohdalová v Čechách, takže mi odpadli tie predstavenia Gin Game, ktoré hrám u pana Hrušinského, divadla na Jezerce. Naskúšali sme si krásnu hru Halperna Johnson, už od jesene to hráme v divadle Astorka. To sú tie pozitívne veci. Bol som na krste knihy, ktorú napísal Miroslav Mojžita, Modrá diplomacia. Viete, a keď som na pôde, kde sú tieto osobnosti zahranično-politického života, tak si pripadám ako v inej krajine. Možno to by bolo riešenie, viete, keby každé ministerstvo pracovalo rovnako profesionálne a keby im tak záležalo na všetkom, čo sa deje. No, ako ministerstvo zahraničných? Ako zahraničných vecí, áno. No, bol tam premiéry sa do toho príliš nerozumeli a preto nechali zahraničnú politiku robiť ministrom zahraničných vecí. Lebo zahraničí to nie je úplne bežné, mal by robiť zahraničnú politiku premiér. No nie, minister zahraničných vecí predovšetkým je zodpovedný za zahraničnú politiku. Okay. Ďalšia osobnosť je tam premiér a ďalšia je prezidentka. Tým to končí. Žiadne výjazdy a la Danko a podobne, alebo generálne. No a ten premiér má predsa najväčšiu moc, aj najväčšiu legitimitu. No. Ja znovu opakujem, že tón zahraničnej politiky na toto ministerstvo zahraničných vecí máme a aj premiér by mal sa vždy radiť s ministerstvom zahraničných vecí, s jednotlivými obormi, keď ide kamkoľvek na svete, pretože tam je istá kontinuita a istá odbornosť v zahranično-politických vzťahoch. To, že premiér je významná osoba v zahranično-politickej oblasti, to ja nespochybnem. Aj som to povedal, hneď po ministrovi zahraničných vecí je premiér a je prezidentka. Týmto viac menej končí, keď každý samozrejme v rámci realizácie koncepcie zahraničnej politiky má svoju subjektivitu a má
prejavovať svoju aktivitu, ale nie v rozpore, ako sa to dialo a občas deje, bohužiaľ, stále. Ale tiež treba povedať, že či už to bol Korčok, alebo teraz je to Káčer, že sú to ľudia na svojom mieste, čo sa nedá povedať o každom poste na ministerstve však. Vy ste to písali v texte pre Aktuality ešte koncom leta, že v Prahe sa vás pýtajú, že ako pomôcť, že tá situácia spoza rieky Morava vyzerá koľkokrát ešte horšie, ako to tu vnímame. My sme mali taký zaujímavý rozhovor so spisovateľom pánom Kosatíkom. No. A ten dokonca chce vyvinúť nejakú takú platformu na československú spoluprácu, že ten tiež má pocit, že to Česko je s tou demokraciou na tom trošičku lepšie a že by mohlo pomôcť Slovensku. Ako to vy vnímate? Ja takúto pomoc by som len privítal. Táto československá vzájomnosť je pre mňa tiež veľmi blízka a som veľmi rád, že Kosatík to nosí v sebe. Pretože to človek musí mať v sebe, tú československú vzájomnosť. Mnoho ľudí to v Čechách nemá a rovnako na Slovensku. A to sa nedá nadoktrinovať niečo. Tá povinná jazda sa určite dá ako si nakresliť doslova, ale to... Okrem toho, viete, to tak vyzerá, ale on to pozná hlavne z tlače. Ja si myslím, že tá panika a chaos je do veľkej miery vytváraný tým, že sa používajú expresívne výrazy, že sa nehovorí vždy celá pravda, že sa len vyberajú niektoré, by som povedal, atraktívne informácie, ktoré nás posúvajú, ktoré tu vytvárajú tak trošku, by som povedal, neadekvátnu situáciu tomu, čo sa deje v skutočnosti. Sám ste povedali, že vlastne ľudia žijú svoj život, majú. Som sa pýtal, či skôr je to tak, že ľudia žijú svoj život, vy ste hosť. No ale ja som vám prikývol, že áno, ty áno. Som si to osvojil, túto áno. Otázku, sám som povedal, že ste si odpovedali a tak to aj má byť. Ľudia sa nemajú nadmieru zaoberať politikou, viete, na čo sme ich volili? Na to, aby to riešili, nie? Preto dnes aj keď počúvam tie argumenty niektorých, ktorí naozaj nie sú doteraz spokojní, že máme štát a že to funguje, že sme demokratický štát stále. Sme. Áno, že hovoria, urobili to za nás politici. Navrát na to sme si ich zvolili, nie? Kto to mal robiť? Len politici. A väčšinovým spôsobom, to znamená, že reprezentujú to väčšinu ľudí, to je základná abeceda. Dobre, ale k tomuto sa už nechcem vyjadrovať. Ja len si myslím, že sa treba zastaviť a treba si položiť hodnoty vedľa seba, o čo vlastne komu ide. A treba to presne povedať. My sa tu ale pohybujeme v takej sfére nedorozumení, pretože my nenazývame veci pravým menom. My tu hovorím, no a liberáli sú takí a konzervatívci sú takí a socialisti, ale ani jedna, ani druhá, ani tretí v skutočnosti nie sú to, čo o sebe tvrdia. A tam je veľký problém, viete, keď sa vyhlasuje niekto za sociálnu demokraciu, ale nemajú s tým absolútne nič spoločné, okrem niektorých povrchných znamení. Liberáli, to čo je, kde je, konzervatívci, je tu skrátka veľký neporiadok v tom. Strany nie sú jasne definované. Tie hodnoty, ktoré reprezentujú, nie sú podporené skutočným záujmom a skutočnou profesionalitou a skutočným presvedčením. A teraz je z toho taký slovenský divinový guláš. Viete, že najlepšie to vidíte v tom parlamente, že vlastne neviete, kto je kto už pomaly. A ľudia už na seba vytiahli taký silný slovník, dokonca fyzické stretnutia u dámu, ktorý by človek nepredpokladal, že... Ako hovorím, mali by sa urobiť si taký stop time a povedať si, že takto to ďalej nejde, pretože to nepomáha nikomu a už vôbec nie tým, ktorí ich zvolili. Mm-hmm. Preto tá situácia vyzerá tak beznádejne, ako to popisuje Kosatík, a že by nám chcel rád pomôcť. Ja to oceňujem, ale pomôcť si musíme sami. Začneme tým, že budeme hovoriť ale pravdu bez nenávisti a nejakou pozitívnou myšlienkou. Keď už sme pri tom Česku, tam čo nevidieť bude prvé kolo prezidentských volieb. Verím, že to sledujete. Koho by ste volili a prečo? Uf, toto je veľmi ťažká otázka. Ja by som sa k tomuto nevyjadroval, koho by som volil. Ja som rád, že nemusím voliť nikoho z nich, naozaj.
No, je slabá úroveň tých kandidátov? To som nepovedal. To som nepovedal, ale práve dnes som robil taký rozhovor pre CNN, Prima News, a dostal som otázku, že ako je možné, že vlastne znovu tí, ktorí sa prezentujú, že je tam tá komunistická minulosť. No a u jednoho aj u druhého, myslím, že u pani Babiš, Nerudovej to nie je. Babiš, no. Pavel. Uh-huh. Áno. No, tak som si musel len povedať, že vlastne pani Čaputová je zatiaľ v celej histórii slovenských prezidentov jediná, ktorá nemá komunistickú minulosť. A možno tiež len preto, nechcem jej samozrejme zďaleka krivdiť, že bola príliš mladá ešte v roku 89, kedy už komunistická strana ako si prestala mať tú silu, viete. Čiže s tým sme sa nevysporiadali. No a ťažko teraz, po 33 rokoch od 89. ako budeme sa pozerať na niekoho, kto spolupracoval, kto bol evidovaný v ŠTB, aby to bolo takto, alebo v komunistickej strane, keď sme to nevyriešili hneď a na dlhé roky, viete. Či teraz to má ešte nejakú váhu. Sám som trošku v rozpakoch, že čo s tým teraz? Čo s tým? Všetci to vedia, ľudia to vedia. Aj v Čechách sú minimálne tí voliči takí kultivovaní ako na Slovensku, takže ja si myslím, že budú posudzovať aj tieto okolnosti. No, mal by som asi problém, viete. Ja zastávam stále názor, že funkcia neurobí z vás osobnosť. A do funkcie, ako je prezident, by mali vstupovať osobnosti a nečakať, že tá funkcia z nich osobnosť vytvorí. No, bohužiaľ tieto marketingové spôsoby sa v postkomunistických krajinách a nevyhli sa teda ani Čechám a Slovákom, Česku a Slovensku, uvidíme. No ja v každom prípade je dôležité v tejto parlamentnej demokracii, kto bude predseda vlády. To je alfa a omega celého smerovania. Prezident. No ale práve Miloš Zeman ukázal, že je dôležité aj kto je prezident. Áno, chvíľami. Práve tam, kde to bolo potrebné. Máte pravdu. Ale je to podstatne menej. To je skôr taký folklór, ktorý vzbudzuje emócie, ale reálne by som povedal, nezasahuje do smerovania krajiny. Červené trenky. A do života. Spálené na hrade. No, viete, by vedeli rozprávať. Senzácie, áno. Je to najvyššia ústavná funkcia. Tak ale, jasné. Ale najvyššie ústavné právomoci má premiér a my sme parlamentná demokracia, takže ten prezident nedokáže. No aj to tak má byť asi v tomto type usporiadania štátu, že je síce dôležité, kto to je a v tých kľúčových chvíľach by nemal zlyhať a najmä počas krízy, ale nebudem sa venovať teraz, asi sa nebudeme venovať prezidentským problémom. Pán Kňažko, každý u nás môže na záver povedať našim divákom to, čo sám chce, nech sa vám páči. Tam. No, ja už som to čiastočne v tomto rozhovore povedal, že je tu chaos, panika, ktorá nie je ale vnútorne v obyvateľoch. Ja si myslím, že ľudia skôr s nevôľou sledujú, ako to tu buble v tom parlamente, čo čítajú tie titulky v novinách, keď si prečítate, tak to vyzerá, že sme na pokraji priepasti, že sa tu deje nejaká vojna svetov, že je to niečo strašné, pričom je to obyčajná menšinová vláda, ktorá potrebuje riešiť základné problémy, ktoré vznikli na následkom týchto kríz, ktoré som už spomínal. Takže ja by som len chcel povedať a myslím si, že ľudia si to aj uvedomujú, že treba zachovať chladnú hlavu, základný sedliacky rozum a byť pozitívny k svojim najbližším a k svojmu okoliu a určite sa to zlepší. Tak ako ryba smrdí od hlavy a ľudia začínajú niektorí používať slovník aj spôsoby tých, čo sú tam hore, tak možno, keď budeme my dole takýto, tak možno to pôjde hore a možno zvolíme ľudí, ktorí nebudú používať takýto slovník, nebudú sa osočovať a budú používať normálne argumenty a nebudeme sa zaoberať katastrofickými predstavami. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem, Majo.